Inštitút SEMI som si vybral preto, lebo som dostal len dobré referencie aj od známych a aj na sieti LinkedIn. Chcel som sa vlastne posunúť ďalej, lebo ako sa hovorí, že kto chvíli stál, již stojí opodál, takže bol to taký hlavný motív. No to sklbenie išlo dosť ťažko, pretože človek mal už nejaké tie komfortné zóny, nejaký ten pracovný režim a toto si vyžadovalo celkom dosť času, ak to chcel človek robiť poctivo a pre seba, ak sa chcel naozaj posunúť. Našťastie obidve moje dcery študujú lekárskú fakultu, takže mal som taký motív, že keď sa učili oni, tak som vlastne aj ja sa venoval tým veciam, ktoré boli treba. To bol jeden z motivov, takisto prečo som si vybral CEMI inštitút, lebo vychádza z praxe a všetky tie úlohy, tie seminárne práce a koniec koncov diplomová práca bola založená na tom, čo človek niekde zažil, čo robí, s čím prišiel do styku a počas písania tých prác som aj videl priestor, kde by som potom vedel ďalej posunúť tie veci, ktoré robím. Takže určite tá využiteľnosť je veľká. No disciplína určite. Človek si musel teda trošku ináč zariadiť ten čas, lebo naozaj, ak chcel toto robiť poctivo, tak bolo treba tomu vyčleniť si určitý čas. A profesne dostal som sa k takej literatúre, ktorú by som si možno sám nevyhľadal. Že vlastne tie práce, ktoré som písal, ma nútili si vyhľadať literatúru, kde sú už nové poznatky, nové veci a naozaj sa tie veci všetky posunuli a naozaj tá doba ide veľmi rýchlo dopredu. Tak ťažko vybrať nejakú cieľovú skupinu, je to taká osobná vec, aj toto bolo také osobné rozhodnutie, že sa niekam posunúť ďalej a proste tie odbory, ktoré tam sú, tá rozmanitosť tých odborov je veľká, takže podľa mňa každému, kto sa chce niekam posunúť a chce dať tomu nejaký taký systém štúdia a systém toho posunu.